let's light it up until our hearts catch fire. Then show the world a burning light. What's going on? A shot in the dark, a past lost in space. Where do I start? The past and the chase. You hunted me down like a wolf, a predator. I felt like a deer in love lights. You love me and I froze in time, hungry for that flesh of mine. But I can't compete with the she-wolf who has brought me to my knees. What do you see in those yellow eyes? 'Cause I'm falling to pieces. I'm falling to pieces. Falling to pieces. I'm falling to pieces. Did she like it right? Sadnite si. No, tak, máme pondelok po víkende, po diskotéke máte asi zrejme, tak. To nám chýba týždenníci, to je týždenník. Takže Veronika Košnírová, Zase Veronika. Annika Kulková, No to je. Volal som na včera. Ja som ho videl tak, kde pochodil. On pri bufete bol, nie? ešte Denisa Lašová, Bajtošová ešte. Kačmarová. No ale už by aj dosť bolo, nie? Sa mi zdá. Máme tu Červené more, tak to zase bude najhorší zo všetkých kolegov. Koľky to vlastne chýbajú? 8. Je iba 8. No dosť. Tak dúfam, že ste sa aspoň pripravili poriadne. Dáme si vašu obľúbenú aktivitu, zapájanie obvodov. Tak najprv odmeriame, či máme napätie nejaké vôbec toho. Treba nám akože tu... ja to neviem. Čo neviete? Však čo máme robiť? Vy zapájate plus do červenej súrky, tak, minus. Viete, kde je plus prístroja, ampermetra? Nie. No, to ste boli na diskotéke zase. Učiť sa. Plus Ukáž, je složí. táto súrka, stredná. Tu je plus. Naštudovať si. No nám nejde. No nejde vám, lebo nemáte zapojené vodiče asi, nie?
Vodič, Slavo, kde dáme? Do toho. Plus, áno, zdroja. Červený, dobre, aspoň jeden vie, kde je plus. Takto. No, akurát. Nematurujete náhodou z fyziky, Slavo? Čo tu robíte? Šiknú väžu? Skupinová práca, nie práca jednotlivcov. Teraz polovica hodiny prešla, kde ste boli v nejakom butíku, či kde ste sa boli prezúť? Po vedľajšej budove. Po prezúvky sa, po vedľajšej budove? Včera ste tam mali? Zaujímavé, maturanti. Sadnúť si, pripojiť sa k skupine, ja si píšem, prišli neskoro, dúfam, že ste som pripravené, zoberte si pomôcky takisto. A nám to nie. Poďme Veronika, odberať napätie, koľko vám išlo napätie? 40. Čoho? Voltov. Voltov, výborne. A na to, že na zdroji je maximálne 4,5 V, takže Slavo, zase. My sa to naučíme. Môžeš sa to učiť po obede, každý si môže zapísať 5, respektíve ja zapíšem, idem do zborovej zapísať 5, stretneme sa po obede. Nie! Povinne po obede o 3:00 sa ideme a budeme sa učiť zapájania elektrických obvodov. Ale my máme iné aktivity. Áno, pre vás je prvorada fyzika, nie iné aktivity si nechajte na sobotu večer. Stretneme sa o 3:00. Predstav som, bol teraz pri tých našich 11 mi chýbali na hodine, si predstav. Musíme ich nejak motivovať. Musím si nájsť čas a prísť. Ja si dám takú kávu asi, lebo mňa to roztrhne asi. Tá dochádzka, však si to pozri, ja ti to ukážem teraz. To... Hrozné dačo. No, pozri sa. Červené more tam máme. Tak to je hrozné, naozaj to je hrozné. Hrozné, musíme to nejak poriešiť aj na tej triednickej, lebo to... Musíme niečo s tým robiť. Máme maturitný rok a neviem, ako to dopadne, keď to takto pôjde ďalej. Musíme ich nejak príjemne motivovať, naladiť na chodenie do školy. školy. Práca, toto príjemne motivuje, lebo ja... Dobre, tak ja urobím, čo bude v mojich silách, pán kolega. Uvidíme sa zajtra na triednickej. Tak, zajtra. Teším sa. Dobre. Páči sa. Odišiel, takže ideme na to. Oh
neprejde. Prejde sa, ja som tam bol aj s Braňom. Idú sa ďalej, nejdem, tu je voda. Ale a sem na vodu. Páni, dobre, áno, máme tu 2 lupičov. Áno, dobre, ďakujeme pekne, priateľe, dobre, majte sa. Ja vám dám toto tu robiť! Bastardi! Máme ich, ideme k vám. Máme to! Dúfam, že budete spokojní. Dúfame, že aj vy. Táto jedna kniha, to je hrozné. To ju mohol takto... Mali sme riešiť ospravedlnenky a musím riešiť ešte aj... To mohol niečo takéto spraviť. No čo, pán profesor, čo sa to tu vlastne deje? Čo sme to my dvaja vlastne chceli? Netuším, dochádzku riešime, či čo riešime teraz? Ja už si veľmi nespomínam, ako si niečo iné sa tu deje teraz asi ako dochádzka. Pani profesorka, pán profesor, v mene celej triedy by som vás chcela pozvať na našu stužkovú slávnosť, ktorá sa uskutoční 21. novembra 2014 v kultúrnom dome v Lučke. Budeme veľmi radi, ak tento večer s nami prežijete a ďakujeme zároveň za 4 roky. Čakal som aj nejaké eurané, ale samozrejme ďakujem za pozvanie tiež a veľmi rád prídem takisto. Dobrý deň, pán profesor, pani profesorka. S vašim dovolením by sme radi zapečatili triednu knihu, teda tablet. Tak, povolujeme zapečatiť triednu knihu. Nech sa páči. Let's go. We got that Coca-Cola bottle, shake, shake, shake. We got that sugar, do you wanna taste, taste, taste? We take it all around the globe, baby, everywhere we go. Make it hot when Mama rock and shake, shake, shake. Like, oh, you know you want it. Andale, you know we got it. That's why we say, soy Latina, baby, soy Latina, baby. Okay, let's party, say ole. Soy Latina y la noche we
skoči. Like, oh, you know you want it. Andale, you know we got it. That's why we say, soy Latina, baby, soy Latina, baby. Okay, let's party, say ole. Soy Latina y la noche we own it, baby. Okay, let's party, say ole. Tranquila, pura Coca-Cola, nada de tequila. Hasta Rumania, tú sabes que esto es magia. Hoy junto a Ina, el negocio es mi alias. Tranquila, que tú no haces fila. Sabe a Coca-Cola, sabe a vitamina. J to the B, I double N. Follow my game, you know we'll play. La noche es de nosotros y hoy venimos a celebrar. La fiesta apenas comienza y la gente grita. No le eche la culpa a Ina, que ella solo vino a bailar. J Balvin, Ina, la combinación mundial. Soy